Priatelia, ahojte, sme na majstrovstve Slovenska v naturálnej kulturistike, fitness, mužov a žien. Máme pred sebou zmiešané páry kategóriu. Celkom 4 kusy. Vynikajúco. Dobre, ja vám predstavím ešte súťažiaci, kým sa toto celé nastaví, čiže 15-ka, Miška Sikorová, 20-ka, Andrej Drahoš, 21-ka, Peter Socha, Aghalavačková, 65-ka pár, Marek Ferenci, Veronika Ferenci, 75-ka Hek a Pavlinka Kovačová. Vynikajúce, veľmi pekné plavky. 65-ku Marek Ferenci a Veronika Ferenci, Miška Kovačová. A se 75-kou Pavlina Kováčová a Vladimír Hek. No tak, párenčici, dáme si čtvrtobrany, takže čelní postoj na rozhodčí všichni. Dáme si společný silový rozvoj, dvojitý bicep ze zepředu. Díky, uvolním hrudník z boku. Díky, zádek rozvečím, dvojitý. Díky, uvolním triceps. Libovolná strana noční. Díky, čelem rozvečím a břicho stehna. Dobre. Základní pozu. Keď sa pozriem na chalanov, najkrajší, alebo z môjho pohľadu, Peťo Socha, veľmi pekne urobený, maličký, celé telo, komplexné, nohy sú na mňa trošku úzke, ale vršok sa mi veľmi páči. A Vlaďo Heko z minulého týždňa tiež pokročil, vyseparoval tie svaly, veľmi pekne, veľmi pekne. Budeme pokračovať za chvíľu s sestavami. Zatím poprosím obranku Hoffmana, aby mi sem nahoru přivedl kategorii Masters mužů 40 až 50 let. Masters jednička. Dobre, pred sebou máme zmiešané páry. Miška Sikorová 15, 20, Andrej Drahoš. A páčia sa mi, ako sú na trepy. Obidvaja, ako keby proste ich jedna mater mala. Čiže idú k sebe na prvý pohľad, ale páčia sa mi páry, ktoré majú rovnaké plavky farbu, hej. Čiže on, síce tá modrá je trošku spáhať. Čiže má modré plavky, nie čierne. Dobre, ospravedlňujem sa. Dobre, pozri, doťahujú rovnako. Páči sa mi pekný hrudník, pozrite, aký má hrudník. Plný. Ručné svaly, poďme, poďme, vyťahni. Dobre, Miška, ukáž, čo máš, rameno. Výborne, výborne. Pekná poza. Je
Ja som sa tak zapozeral, že sa mi nestihlo ani spraviť poriadne fotografie, takže prepáčte mi, Miško, ospravedlňujem sa vám. S pár se startovým číslem 21, on je opravdu ako socha. Výborne. Ďalší pár, Peťo Socha, Agata Hlavačková. Agata alebo Igim, čo máme Igim? Je na ne vidno, že ona je proste vodina, proste. Peťo, úprimne, nechcel by som ho nasrať, lebo by ti asi jedno zavalila, tak je veľká. Masívna, ohromná pri ňom proste. Peťo je síce vyseparovaný, ale Miško ho si k sebe hodia. Ale je to kus ženy, je to kus ženy. Pekný dojem. Veľmi pekný. Výborne, máme pred sebou rodinu Ferenci. A predovšetkým vám chcem povedať, že moja hlboká poklona, že to robíte takto, spolu. A máte v tomto športe záľubu, takže veľmi, veľmi som potešený z toho. Pekná hudba, sladká, ako prepár. A Marek je oproti Veronike trošku viac vypracovanejší. Je to vidieť na tých svalíkoch, že je to síce kus chlapa, ale čo sa týka tej formy, tak je trošku lepšie oproti Veronike. Ale už vyzerá veľmi krásne, pozrite sa. Dlhé čierne vlasy. No poďme na tú zvíhačku. Veľmi dobré, veľmi dobré. Pekne stiahnuté, po špičky vystreté. Výborné. Ďakujeme. Dobre, posledný zmiešaný pár, Pavlinka a Lado Heko. Poznám obidvo. Pavlinka je už kus ženy, ktorá je už na tejto scéne niekoľko rokov. Heko Deto. Toto pozovanie sme už videli. Pavlinka má oproti Heko, je to takými lepšími pády, ktoré je viac vypaskované. Skúsiť trošku bližšie. Tak máme spoločnú fotku. Vilo, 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 podole, hop, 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 hop.